Na základe toho, čo si už povedali, tak predpokladám, že ste boli také divoké, bláznivé dieťa, plné energie. No jasné. My s bratom si pamätám, na tej Oravskej priehrade nám otec musel robiť dokonca boxerský ring. A sme mali boxerské zápasy, takže museli sme niekde vybiť energiu. Chodili sa na nás pozerať študáci a mali z nás zábavu trošku.